Dobre, kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať v našom rokovaní. Poprosím vás, tak aby sme to zvládli nejak tak z toho časového hľadiska optimálne. V bode číslo 9, to je schválenie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami rozpočtu. Tento materiál predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Predkladáme vám návrh na uznesenie na schválenie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta Žarnovica v roku 2021. A to tak, ako je uvedené v dôvodovej správe, nakoľko v roku 2021 môže dôjsť k časovému nesúladu medzi príjmami a výdavkami financovania projektu budovania Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. V roku 2021 boli ukončené práce na uvedenom projekte v zmysle zmluvy o poskytovaní nenávratného finančného príspevku budovanie centra integrovanej zdravotnej starostlivosti v meste Žarnovica a vrátanie dodatkov číslo 1 a číslo 2 sa za ukončenie realizácie projektu rozumie aj finančné vysporiadanie vzťahov medzi poskytovateľom a prijímateľom. Mesto Žarnovica má vysporiadané záväzky voči dodávateľom, to je má uhradené všetky faktúry súvisiace s týmto projektom, nakoľko si zvolilo formu financovania projektu formou refundácie a zároveň zaslalo žiadosť o platbu. Na základe zaslanej žiadosti o platbu je vyčíslená navrhovaná výška peňažných prostriedkov v zaokrúhlení 136 536 eur. Poskytovateľ nenávratného finančného príspevku si v zmluve vyhradil oprávnenie pozastaviť platbu, a to konkrétne v článku 8, realizácia aktivít projektu v odseku 6. Poskytovateľ je oprávnený pozastaviť poskytovanie nenávratného finančného príspevku v písmene I v prípade, ak poskytnutiu nenávratného finančného príspevku bráni uzatvorenie štátnej pokladnice na prelome kalendárnych rokov. Návrh na použitie zostatku finančných prostriedkov z minulých rokov v roku 2021 bol prerokovaný na zasadnutí Komisie financií a správy majetku, ktoré sa konalo 30. novembra 2021. Komisia financií a správy majetku vzala uvedený návrh na vedomie a odporúča ho Mestskému zastupiteľstvu v Žarnovici schváliť. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca, za uvedenie tohto materiálu. Kolegyni, kolegovia, otváram k nemu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto nič do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporučila aj Mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvo schváliť. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 10 a to je schválenie časové nesúlad medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem. Predkladáme návrh na uznesenie na schválenie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta Žarnovica v roku 2022. V prvom a druhom štvrť roku 2022 môže dôjsť k časovému nesúladu medzi príjmami a výdavkami Mestského úradu. Na preklenutie tohto časového nesúladu z dôvodu zabezpečenia chodu Mestského úradu a jeho rozpočtových organizácií je potrebné použiť finančné prostriedky z minulých rokov. Tieto budú do konca roka 2022 vrátené späť na účet Fondu finančných prostriedkov z minulých rokov. Takisto bol predložený tento materiál na zasadnutí komisii správy majetku. 30. novembra tiež vzala komisia tento materiál na vedomie a odporúča schváliť Mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nikto nemá nič do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré aj Mestská rada na svojom rokovaní odporúčila schváliť znení, ako máte materiál. Poprosím vás, hlasujeme na toto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k bodu číslo 11 a to je odvolanie štatutárneho orgánu konateľa mestského podniku služieb so sídlom Partizánska. Tento materiál predkladám ja. Kolegyne, kolegovia, rok sa stretol s rokom a všetky ambície, ktoré sme mali a vkladali sme do nového riaditeľa,
a respektive konateľa, bohužiaľ nestali sa realitou. Jeden z dôvodov je aj ten, teda, že má nejaké zdravotné problémy, ale aj keď teda má zdravotné problémy, ale vôbec nekomunikuje v termínoch, ani teda so mnou ako so zástupcom valného zhromaždenia, problém komunikácie s dozornou radou, pretože chceli sme teda samozrejme aj odkomunikovať priebežne výsledky hospodárenia, jednoducho nenastalo tam nič, proste žiadne zlepšenie a toto je z mojej strany ako veľkým sklamaním, pretože na tom výberovom konaní vedelo, o čom rozpráva, vedelo, kde sú slabiny toho podniku. Bohužiaľ, skutočnosť je úplne iná. Takže ja keď som sa potom párkrát priamo obrátil na zastupujúceho pána Gontka, tak dostal som sprostredkovanie informácie, pretože ja som predpokladal, že sám ma bude informovať o jeho zdravotnom stave. Proste dodnes, neviem odkedy vôbec maroduje, ale dodnes mne osobne nezavolal. To si myslím, že to nie je dobré riešenie. Keď som mal naposledy s ním nejakú taký názorový rozpor, tak mi povedal asi, že asi toľko, že teda, až budete chcieť vedieť správne informácie, tak zavolajte mňa a nezískavajte ich z druhých strán. Takže, a týkalo sa to konkrétne, aby ste vedeli projektu, kde už v tom projektu ideme ako mesto, ideme do toho projektu, my sme už dvakrát kvôli tomu, že pán konateľ proste necítil zodpovednosť voči tomuto podniku a museli sme dvakrát predržovať termíny na predĺženie podkladov na riadiacom orgáne. Takže máme schválený projekt a takýto ležerný prístup, ako veľmi ma to prekvapilo, zarazilo. A preto som sa rozhodol vám predložiť tento návrh, nakoľko tá situácia je veľmi vážna v tom podniku, hľadom na tie záväzky, ktoré tam sú a ktoré plynú nielen z tohto projektu, ale aj čo sa týka pracovnoprávnych vecí. Pretože pán konateľ, keby minimálne bol býval, využil svoju kompetenciu a zmení organizačnú štruktúru a aspoň časť kompetencií by presunul na časť prokúry, by posunul na zastupujúceho pána Gontka, tak myslím si, že tam by sme sa do toho problému nedostali. Ale jednoducho nespravil nič a ja som skutočne veľmi, veľmi sklamaný, poviem to otvorene, ale čas je neúprosný a preto som sa takto rozhodol, že po dlhej dobe, po osobných rozhovoroch s pánom Gontkom, a máte to aj v tých materiáloch, pán Gontko sa rozhodol, že by zareagoval na tú ponuku, pretože pokiaľ viete, aj vy ste sa pýtali v minulosti, pokiaľ sme mali iných vymenovaných konateľov, tak ste sa pýtali, či tú ponuku som núkal aj pánovi Gontkovi. Ja som mu to vždy ponúkol, ale mal taký rešpekt pred tou funkciou, pretože to bolo niečo iné, že to bola SROčka, nebola to príspevková organizácia, tak jednoducho mal veľký rešpekt, hej, pre tú funkciu. A teraz v tejto situácii povedal, že áno, že nejakým spôsobom si to nechal uležať aj časom, že pokiaľ tá firma by sa riadila alebo zbavila by sa tých problémov, s ktorými sa tam boria už viacej ako 3 roky, takže tá firma by dokázala fungovať. Takže preto je aj tu. A preto mi dovolte, aby som ja vám teda predniesol tento návrh. Samozrejme, že k tomuto materiálu otváram rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pán poslanec Zuber. Ja sa vyjadrím a už som to hovoril vtedy, keď sme volili nového riaditeľa alebo konateľa na mestskom podniku služieb, že veľmi, veľmi zodpovedne máme vyberať ľudí. A mne sa od samého začiatku, a to keby sa ten záznam prehral vtedy, keď som to hovoril, ten človek vtedy sa mi už nepáčil. A navrhoval som tam iných ľudí, si myslím, že iní mohli uspieť a bolo by to možno, že išlo, a to nie, že ten človek, že neúspel, že by nezvládol tú situáciu, on sa na ten podnik s prepáčením vysral. Z vysoka, a to si povedal teraz aj ty. A boli tam iní uchádzači, ktorí už možno v danom čase niekedy s tým podnikom prišli do styku a tí uspieť nemohli a mali nejakú predstavu a uspel doslova, znova poviem, neschopný jeden manažer,
ktorý narozpráva tliachaniny na samom začiatku, za ktorými si vôbec nestojí a ani to psychicky nezvládol, nie že len morálne. A pán Gondko si myslím, že je hodný človek na to, však ten podnik pozná od piky, riadil ho a si myslím, že keby aj nebolo ďalšie výberové konanie a on by to riadil niekoľko rokov, si myslím, že o tom podniku a o problémoch s ním by sme vôbec nepočuli. Ďakujem. Nech sa páči. Tak som len krátko si chcela povedať, že bola som účastná na prijímacom konaní, keď sme vlastne vyberali a bolo vyhlásené voľné platovné miesto na konateľa mestského podniku služieb, boli tam kandidáti a pán Gondko bol účastník vlastne tej komisie výberovej, takže vlastne vtedy sme sa stotožnili s tým, čo sme tam mali. Nebol si tam, tak jednoducho nehodnot, prosím ťa, kto tam bol a nebol. Takú informáciu, že... Máme nejaký rokovací poriadok, prosím vás, pán kolega, ako vy, ja som si všimol, že rád memorujete a poučujete, kto čo mal predtým spraviť, ale my sme, pán Gondko bol tam a tí, ktorí boli v kontakte aj v minulosti s tým mestským podnikom služieb, tak jednoducho preto tam sa diali tie zmeny, pretože nebolo to také, ako to niekto vie narozprávať niekde pri posedení a úplne nezáväzne, pretože tie výsledky, hospodárske výsledky a tak, ako išla tá firma dole vodou, tak to vie aj pán Gondko dneska spätne možno potvrdiť. A preto tam sa riešili tieto veci. A výberová komisia si myslím, že preto tam bol aj pán Gondko, pretože veľmi dobre pozná ten podnik a stotožnil sa s tým, že z tých uchádzačov bol najlepší. Boli tam ďalší dvaja uchádzači, neviem zrejme asi, kto šíri tie informácie, ale medzi tými uchádzačmi nebol nikto, kto predtým tam bol na tom mestskom podniku. Takže uchádzači tam boli takí, ktorí predtým nikdy nemali s týmto podnikom nič spoločné. Takže hovorme o tom, o čom vieme, a vieme o tom hodnoverne podať nejakú informáciu aj možno pre ostatných kolegov alebo širšiu verejnosť. Tak preto by som bol veľmi rád, tejto veci treba zvažovať a hovoriť to, čo je skutočne faktom a nie nejakou víziou a predstavou. Poprosím vás, pán kolega, pokiaľ chcete ešte reagovať na niečo, pretože mám taký pocit, že dnes teda asi to neskončíme, toto zastupiteľstvo. Nech sa páči ešte, ale dúfam, že naposledy. Nie len faktickú poznámku, že ak sa bude robiť náhodou výberové, že pán Gondko tam nezostane, tak nech je tá komisia širšia a zameraná aj na iné veci a nech sa potom ľudia vyjadria jednotlivo a nech sa nepovie, že len tento bude najlepší, ale treba tam veľa aspektov možno brať. To som len chcel povedať. Bolo tam 5 ľudí, ktorí si myslím, že sa minimálne vyznajú v účtovníctve, v hospodárení, v rozsahu technických služieb, ale teda neviem, koľko by sme ich tam mali mať, ale dobre, poprosím vás, ešte máte niečo k tomuto môjmu návrhu na odvolanie pána Klembalu? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Preto prichádzame k tomu druhému riešeniu a je to vymenovanie konateľa mestského podniku služieb, kde po zvážení všetkých tých argumentov a vzhľadom teda aj na ten stav, ktorý tam je a možno aj takých dosť časových restov, ktoré tam mali byť dávno hotové, keď poviem, že prečo my sme mali problém aj s rozpočtom, my sme nemali do poslednej chvíle cenník mestského podniku služieb. Proste a pán konateľ vôbec nejakým spôsobom nereagoval aj na výzvy. Takže toto budeme musieť všetko dohnať, s projektom musíme veci dohnať, personálneho charakteru záležitosti dohnať, pretože to je tam tiež dosť teda nie v najlepšom stave. Takže keďže pán Gondko povedal, že proste skúsi sa popasať s tými problémami, ktoré tam vidí, ale samozrejme, že bude teda očakávať možno v prvom období aj trošku zhovievosti, pretože hovorí, že tie veci minimálne budú trvať 3-4 mesiace, pokiaľ sa nejakým spôsobom zastabilizujú, ale zároveň teda deklaroval, že ten podnik si základné podmienky bude plniť, ktoré my budeme potrebovať od neho v rámci teda mesta a zákazok, ktoré tam sú. Takže ja by som v prvom rade, až by ste chceli sa opýtať niečo pána Gondka,
preto je tu, celý čas tu sedí, aby možno vám vedel povedať možno nejaké otázky, ktoré by ste sa na neho pýtali. Ale ja osobne som veľmi rád, že prijal tú ponuku, samozrejme, že až vy to schválite, pretože to je výsostne vaša kompetencia schváľovať, ja už potom len robím administratívny úkon. Takže poprosím vás, až máte niečo na pána Gondka, pokiaľ nie, všetci ho poznáte, máte už dlhoročné možno skúsenosti s ním. Takže keď nie, ďakujem pekne a dovolte mi, aby som teda nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje vymenovať štatutár Mikulána tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Pán riaditeľ, neviem, či vám mám gratulovať alebo kondolovať v tejto situácii, ale dúfam, že to spoločne zvládneme všetci, ktorí tu sedíme. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, nebudem vás viacej zdržiavať, ale až by v rôznom bode predsa len zostaňte, lebo v minulosti boli nejaké dotazy, boli dotazy na pána konateľa od poslancov v bode rôzne, takže poprosím vás, zostaňte, hej. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 13 a to je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky. Materiál predkladá hlavná kontrolka, pani inžinierka Pálková, nech sa páči. Takže predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti, tak ako bol zverejnený na úradnej tabuli a zároveň na centrálnej úradnej tabuli v lehote predpísanej zákonom. Od dňa zverejnenia mi v dnešnom bude neprišlo žiadne pripomienky k tomuto návrhu plánu. V pláne navrhujem vykonať kontroly mestu v prvom pol roku nasledovné. Ja už obvykle kontrolu zákona o rozpočtovom pravidle v územnej samosprávy, teda vývoj dlhu mesta, kontrolu zjavenia sťažnosti a petícií, kontrolu plnenia opatrení prijatých na nápravu nedostatkov a odstranenie príčin vzniku z kontrol, ktoré vlastne boli končené v minulom období, kontrolu plnenia vybraných uznesení mestského zastupiteľstva za rok 2021 a kontrolu dodržiania všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov mesta pri poskytovaní osobných ochranných pracovných prostriedkov v podnikách mestského úradu. Čo sa týka kontroly v rozpočtových organizáciách, tu budem pokračovať s tematickou kontrolou výkonu verejnej moci elektronicky a zároveň teda kontroly plnenia opatrení, ktoré boli prijaté po predchádzajúcich kontrolách. Zároveň budem v prvom pol roku vypracovať odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu a teda ďalšie a správu o kontrolnej činnosti do 60 dní po skončení roka 2021. Ďalšie úkony, tak ako sú uvedené v návrhu plánu. Toľko odo mňa. Ak máte nejaké otázky, ale... Dobre. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, máte nejaký dotaz od pána rozpravu k materiálu, ktorý predložila pani hlavná kontrolka? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby sa ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 14, správa hlavnej kontrolorky mesta o výsledku kontrol. Tento materiál taktiež predkladá hlavná kontrolorka, inžinierka Balková, nech sa páči. Takže od minulého zastupiteľstva som ukončila dve kontroly. Jedna kontrola bola ešte na základe plánu kontrolnej činnosti z prvého pol roka 2021, kde vlastne kontrolovaný subjekt to bol mestský podnik služieb. Jednalo sa o kontrolované obdobie roku 2016 a roku 2020. Táto kontrola bola doplnená, ako viete, do plánu kontrolnej činnosti poslancami, ktorí sú členovia dozornej rady. Čo sa týka predmetu kontroly, bolo to 5 bodov, z ktorých teda vyhodnotiť nejaké porušenie v súlade so zákonom alebo v súlade s vnútornou smernicou bolo možné až v tom bode 5. Na všetky vlastne tie požiadavky, otázky dozornej rady som odpovedala v tej správe, tak ako je to tam uvedené. Nedostatky boli zistené jedine, čo sa týka kontroly účelovosti a oprávnenosti využívania prideleného osobného motorového vozidla. Tu bol zistený nesúlad pri vykazovaní spotreby, vyúčtovaní spotreby a nedostatky v
dokumentácii pri odovzdaní do užívania motorového vozidla. V súvislosti s tými zistenými nedostatkami bolo odporúčaných 5 odporúčaní, ktoré neboli zo strany mestského podniku služieb teda namietané a teda boli prijaté bez zmien. Návrh správy bol kontrolovaným subjektu doručený formou elektronického úradného dokumentu cez UKVS. V lehote teda neboli podané námietky a za správa ukončili kontroly, teda bola doručená rovnako uvedeným spôsobom aj teda z dôvodov tých, o ktorých hovoril pán primátor v predchádzajúcich dvoch bodoch. Ďalšou kontrolou bola kontrola plnenia opatrení z predchádzajúcej kontroly zamerané na vyradenie a likvidáciu majetku. Kontrolovaným subjektom bolo Centrum voľného času. Bolo prijatých 5 opatrení, z ktorých jedno malo, teda z ktorých 4 mali charakter trvalý, bola jedno opatrenie bolo terminované. Všetky opatrenia boli splnené kontroly tak, ako je uvedené v tejto správe. Že to je odo mňa všetko, týmto správom. Tak krátko z času, ak sa chcete niečo opýtať. Ďakujem pekne, predajem si slovo, keď nie je pán primátor. Ja som poprosila kolegov poslancov, otváram rozpravu, ak majú k tomuto, k tejto správe nejaké pripomienky alebo otázky. Nie? Tak ďakujem pekne, dám hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje, teda berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta o výsledku kontrol. Po prvé kontrola plnenia povinnosti konateľa obchodnej spoločnosti a v druhom bode kontroly plnenia opatrení prijatých na nápravu nedostatkov a ocenenie príčin ich vzniku zistení pri vykonanej kontrole zameraní na dodržiavanie a uplatňovanie všeobecne záväzných právnych predpisov a interných predpisov pri vyraďovaní a likvidácii majetku. Hlasujeme. Ďakujem. Ďalším bodom je bod 15. Bod 15 a je to zmeny rada škôl a školských zariadení a delegovanie poslancov mestského zastupiteľstva zástupcom mesta Žarnovica. Je to zároveň materiál, ktorý vlastne predkladám ja. Ako máme v podbode 15.1. Delegovanie poslancov mestského zastupiteľstva a zástupcov mesta Žarnovica do rady školy pri základnej škole na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici. Ako je v dôvodovej správe uvedené, rada školy a školského zariadenia je poradným samosprávnym orgánom škôl a školských zariadení, je funkčné obdobie je 4 roky. Z dôvodu uplynutia tohto funkčného obdobia radám škôl pri základnej škole, materskej škole, základnej umeleckej škole a centra voľného času riadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica v zmysle zákona 596 roku 2003 o štátnej správe školstva a školskej samosprávy zaniká členstvo uplynutým tých 4 rokov, preto vlastne musíme delegovať nových zástupcov zriadovateľa do jednotlivých rád škôl a školských zariadení. Tým, že vlastne na budúci rok, teda je volebný rok a nemenili sme tých kolegov poslancov alebo tých členov, ktorí boli tam pred 4 rokmi delegovaní. Takže vlastne na základnú školu je návrh z radou zriadovateľa Karmel Danko ako primátor mesta, magister Rudolf Valo ako poslanec mestského zastupiteľstva, magister Radim Vojtko ako poslanec mestského zastupiteľstva a inžinierka Milena Vúdinská ako zástupkyňa mesta Žarnovica. Toľko vlastne je pod bodom 5.1 základná škola. Dobre. Ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia. Máte niekto k tomuto návrhu nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolí mi teda, aby som ukončil rozprávať, nechal hlasovať návrh na uznesenie. Tak ako máte uložené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 15. Tento materiál taktiež predkážený je pod bodom 15.2, ako som uviedla v dôvodovej správe pri bode 15.1,
Je to vlastne delegovanie poslanca mestského zastupiteľstva a zástupcov mesta žiadne darady školy pri materskej škole na ulici Andreja Sládkoviča, kde je návrh na schvaľovanie a delegovanie je Kazimírová, zástupkyňa primátora a poslankyňa mesta Žarnovica, inžinierka Milena Vúdinská, zástupkyňa mesta, inžinierka Mária Svobodová, zástupkyňa mesta Žarnovica a inžinierka Eva Šáliová, zástupkyňa mesta Žarnovica. Dôvodová správa je vlastne pri každom subjekte tá istá, ako som povedala pri bode 15.01. Ďakujem pekne. Máte k tomuto návrhu nejaké pripomienky, dotaz? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozprávu. Nechám hlasovať návrh uznesenie tak, ako máte predložené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Nech sa páči. Taktiež tá materiál, pani Žiňka Kazimírová. Pod bodom 15.3 je delegovanie poslanca mestského zastupiteľstva zástupcov mesta Žarnovica do rady školy pri základnej umeleckej škole ulica Dolná Žarnovici. Tam sú navrhnutí na schválenie a delegovanie pani Mária Budinská, poslankyňa mestského zastupiteľstva, Jan Udička, poslanec mestského zastupiteľstva, pán Jaroslav Ubek, poslanec mestského zastupiteľstva a inžinierka Eva Hlinková, zástupkyňa mesta Žarnovica. Dobre, ďakujem pekne. Máte k tomuto prednesenému návrhu nejaký dotaz, pripomienku alebo návrh, zmeny, doplnenie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako máte predložené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledný materiál, ktorý predkladá v tomto bode, predkladá tiež pani Žiňka Kazimírová, nech sa páči. Pod bodom 15.4 je delegovanie poslanca mestského zastupiteľstva zástupcov mesta Žarnovica do rady školského zariadenia pri centre voľného času na ulici Tráňa Kráľa v Žarnovici. Tam je navrhnutá pani poslankyňa Mária Hricová. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil teda rozprávu. Nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako máte prednesené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu číslo 16, a to je návrh plánu rokovaní, pardon. Tento materiál predstavila pani prednostka, nech sa páči. Tak ako aj tento rok, aj budúci, plánujeme mestské zastupiteľstva, aby bol rokovacím dňom streda. Plán je nasledovný, tak ako vidíte v návrhu tohto uznesenia, plánované prvé zasadnutie 22. februára, potom 13. apríl, 22. jún, 21. september, 26. október a 7. december. Samozrejme, v odôvodnených prípadoch môže primátor mesta zvolať rokovanie mestského zastupiteľstva aj mimo týchto uvedených termínov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto budú rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási, dovolte, aby som ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako to máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu číslo 17 a to je odvolanie člena dozornej rady. Tento materiál predkladám ja na základe žiadosti pána poslanca, ktorú doručil písomne, že sa chce vzdať člena dozornej rady spoločnosti Žarnovická energetická z osobných dôvodov, to znamená, že on osobne požiadal o odvolanie, takže tento materiál vám vlastne predkladám dnes na schválenie. Pokiaľ vy máte nejaké dotazy, pripomienky, otázky k tomuto budú rozpravu, pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby sa ukončil rozpráva. Nech vám hlasovajú návrh na uznesenie tak, ako máte v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod rôzne. Kolegyne, kolegovia, otváram bod rôzne. Nech sa páči. Pani kolegyňa, viceprimátorka, nech sa páči. Ja by som tak krátko si chcela informovať, ale že zanediem, že v prvom polroku 2021 prebehla táto petícia v našom meste, ktorej cieľom bolo podporiť vybudovanie protihlukovej bariéry na rýchlostnej ceste R1 v termíne do konca budúceho roku, kde bol ten stanovený posledný termín 31.12.2031.
na základne, na základnej informácie predsedkyne petičného výboru pani Evy Moravčíkovej na rokovaní Národnej rady Slovenskej republiky dňa 3.12.2021 o 13. hodine bola znesená interpelácia poslancom Národnej rady doktorom Martinom Belúským. Pán poslanec interpeloval ministra dopravy a výstavby Slovenskej republiky inžiniera Andreja Doležala v tejto veci. Interpelácia hovorila o tom, ako mesto Žarnovica niekoľko rokov žiadalo ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky Národnú diaľničnú spoločnosť o vybudovanie protihlukovej bariéry na R1, ktorá nebola vybudovaná v čase budovania diaľnice. Uplynulo už niekoľko stanovených termínov. Posledným termínom bolo stanovený na posledný december roku 2031. Občania spísali petíciu, o čom teda vieme, podpísalo ju viac ako 2000 občanov Slovenskej republiky. Pán poslanec doktor Belúský položil interpelácii dve otázky. Prečo ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky určilo posledný termín až na 31. december 2031 a prečo nepodniklo všetky kroky, aby sa protihluková bariéra vybudovala v termíne do 31.12.2022, ako žiadali občania a mesto petíciou. Druhá otázka bola, ak je dôvod nedostatok finančných prostriedkov, prečo ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky nenavrhlo vláde Slovenskej republiky o navýšenie finančných prostriedkov do štátneho rozpočtu na realizáciu tohto projektu. Na interpeláciu poslanca vlastne kompetentní majú lehotu viac za 30 dní. Toľko krátkosti som vytiahla z videa, ktoré mi bolo zaslané, ale nedalo sa to na odvysielať, tak aby ste tú informáciu mali, že sa vlastne na rokovaní zaoberali. Ďalej chcem informovať občanov a vás kolegov, že v priebehu budúceho týždňa, koncom budúceho týždňa, bude do domácnosti bezplatne distribuované číslo žarnovického občasníka, ktorého súčasťou by mal byť aj zberový kalendár z mestského podniku služieb. No a vlastne je už pomaly polovica decembra, tak len pre informáciu, že vlastne aj z dôvodu pandemických opatrení tento rok nebudeme vítať, sa určite so starým rokom a vítať nový rok tradičným spôsobom so sprievodným programom, ale vlastne len ohňostrojom a každý zo svojej domácnosti. Dobrý deň. Dobre, ďakujem pekne, sme bude rôzne kolegyne, kolegovia. Pán poslanec Zuber. Chcem len opýtať, či na najbližšom rokovaní mestského zastupiteľstva budeme rokovať o územnom pláne mesta. Neviem odpovedať. Pani vedúca, je predpoklad, že či na najbližšom rokovaní zastupiteľstva budeme mať všetko v dispozícii? No, je veľký predpoklad, že na budúcom zastupiteľstve už mohol byť predložený územný plán na schválenie. Dobre. To znamená vo februári, však má byť zastupiteľstvo. Áno, podľa harmonogramu áno. Dobre. Takže kolegyne, kolegovia, sme bude rôzne. Pán poslanec Vojtko, nech sa páči. Rýchle otázky. Spomínalo sa tu, že teda ten projekt s mestským podnikom služieb, tá mobilná kompostárňa, asi o tom sa hovorilo, že sa to predĺžilo. A ja som videl teda, že pán projektový manažer sa vyjadril v panoráme, teda, že sa to posúva a tak ďalej. Mal som otázku od občanov, že kedy asi sa toto buduje, aký je plán, že kedy by to už mohlo byť funkčné. No, my by sme už chceli túto kompostárňu mať k dispozícii na letnú údržbu zelene, aby sme teda mohli už budúci rok tento projekt realizovať, pretože my tam meškáme za záväzkami. Ten projekt je vlastne schválený a my musíme už deklarovať riadiacemu orgánu, že či tie všetky postupné kroky robíme na čas a my skutočne meškáme v administratívnych záležitostiach. Takže ja predpokladám, to nie je tak náročný projekt, že by sme to nezvládli. Pán Godko môže vám povedať bližšie, že pokiaľ fakt my si splníme nejaké tie povinnosti, tak ja osobne by som predpokladal, že na budúci rok už pri údržbe zelene by sme tento projekt mohli mať k dispozícii. Ako hovoríte, pán primátor, je skutočne to teraz vlastne, že to ide na kontrolný orgán, na kontrolu, tá verejná súťaž, čo bola. No a vlastne tie procesy trošku sa pribrzdili týmito vlastne nepríjemnými vecami. No a tak, ako pán primátor spomínal, v letnom období, ak všetko pôjde dobre a výsledky z kontroly budú pozitívne, takže na najvyš jeseň, takže určite budúci rok. Ďakujem pekne.
ja osobne si myslím, že by sme to mohli, lebo ten projekt nie je veľmi náročný, skôr organizačne, technicky a technologicky je to veľmi jednoduchý projekt, potrebujeme to tam ohradiť, sprístupniť techniku, mať k dispozícii vaky a môžeme to začať proste to, čo bude zozelenie, či už teda individuálna produkcia, môže sa tam potom do toho plniť a budeme to vlastne robiť tak, že by sme to potom bezplatne poskytovali občanom podľa toho teda, ako by potrebovali, eventuálne pre potreby mesta by sa potom ten kompost mohol využívať na skvalitnenie zelených pôd. Takže ja by som bol veľmi rád, keby sme v lete ten projekt mali za sebou. Hovorím, nie je to žiaden náročný projekt, len bohužiaľ, no, preto som dneska prišiel aj s tým návrhom, že my sme už mohli byť oveľa ďalej a mohli sme mať konkrétnejšiu odpoveď, že áno, v máji môžeme frčať na ten projekt, pretože to nie je žiaden zložitý projekt, no ale dobre, takže ako povedal pán Godko, najneskôršie niekedy v 3-4 roku, keby sa niečo skomplikovalo, to neviem, lebo aj niekedy riadiace orgány vedia zahamovať veci. Dobre, nech sa páči, sme bude rôzni. Na poslednom zastupiteľstve som spomínal to zvaladenie tých stojísk na kontajnery a tak ďalej, že sa to bude teda riešiť na komisii výstavby. Aj som pozeral teda, že to tam bolo preriešené, lebo riešilo sa tam asi len, že sa bude nakupovať, teda že sme zaviazaní nejakým projektom na nákup vedených nádob, ale že či sa bude aj to zvaladevanie riešiť. V podstate to bola tá moja hlavná otázka. To neviem teda, či si to dávali do... Môžem ja povedať. Ale nech sa páči. V podstate mali sme to na rokovaní. Toto sa týkalo vyslovené na to, že tam odznelo, že momentálne máme nejakú platnú zmluvu, že v podstate tie kontajnery, tie zvony musíme takto dobojovať, ľudovo povedané. Otázka samotného, ako som správne pochopil tých výstavby, tak to určite sa o tom bude rozprávať s tým, že musí správa majetku vytipovať nejaké miesta, určite sa to niekde pohne. Lebo tam je ten problém, aby ste to lepšie pochopil, že za toto zodpovedá, za tieto separovanie zodpovedá už firma, ktorá získala na to peniaze z Ministerstva životného prostredia a platí si službu u nášho mestského podniku a teda oni prevádzkujú celý ten systém, ale to, že či my vytvoríme na to lepšie nejaké podmienky alebo tie stojiska, či nejako kvalitnejšie, tam si myslím, že to bude záležať aj od tej firmy. A neviem, dokedy je platná tá zmluva, lebo napríklad môže sa stať, že tu boli spomínané aj rizika zvýšenia poplatkov za nakladanie s odpadmi, ale momentálne táto hrozba je zadržaná, pretože my, vzhľadom na to, že tí ľudia dobre zareagovali na likvidáciu kuchynského odpadu, nám sa tie množstva nenavyšujú, ale skutočne sme v takom legislatívne turbulentnom období, že my skutočne nevieme, čo sa príjme možno o mesiac, o dva, o tri a môže to celé zmeniť. Ale zatiaľ táto hrozba navyšovania vďaka tomu, že máme pomerne dobré objemy likvidácie toho kuchynského odpadu, takže to patrí poďakovanie všetkým obyvateľom, ktorí tomu prispievajú, tak zatiaľ nám táto sadzba zostáva, ktorú sme mali pôvodne v platnosti, ale hovorím, môže prísť legislatívna zmena, tu už to v krátkosti spomínala aj hlavná kontrolorka, že niektoré veci sú ešte len v čítaní a už vieme, že to prinesie nejaké zmeny, či teda nakoniec to bude prezidentka, či to podpíše, nepodpíše, nevieme, ale zatiaľ vyzerá tak, že s tými odpadmi by to mohlo byť dobré a pokiaľ by sa nám tam nenavyšovali potreby finančne to krytie, tak môžeme sa baviť o tom, že by sme do toho odpadu niečo mohli dať a vytipovali treba z tej stoiska, lebo nemusíme s takým rizikom počítať. Dobre, kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Ešte že ten projekt trvá do toho 31.12.25, ale tam je predpoklad, že by sa to mohlo aj skrátiť. Hej, dobre, ďakujem pekne. Sme ešte bode rôzne, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto nič do bodu rôzne, dovolte mi teda, aby som ukončil tento bod a prešli sme do bodu číslo 19 a to sú interpelácie poslancov. Prosím vás, kolegyne, kolegovia, máte interpeláciu? Nemáte? Ďakujem pekne. Čo?
že nám zostali kolegovia poslanci na stôl teraz, keď nám prišlo na veľa pre zastupiteľstvo. Aha. Keď je naši voliči. Ja, takže, no, toto máte tam, takže to neviem, každý naložte s tou informáciou, ako uznáte za vhodné. A ja sa nebudem tomu nejako bližšie vyjadrovať. Dobre, takže chcem poďakovať aj pani inžinierke Donovalovej, aj pani inžinierke Šičiakovi, pretože boli požiadavky, aby sa ukázali na zastupiteľstve, že budú nejakým spôsobom interpelovaní. Pokiaľ ste sa dostali už tým informáciám, ktoré ste od nich chceli, tak im ďakujem pekne, že teda prišli a boli tu celý čas s nami. A mne teda na záver zostáva len poďakovať vám všetkým. Neviem, tie sviatky roka, ako budeme tráviť, ale ja vám chcem zaželať, aby ste ich trávili v dobrom zdraví a s tými najbližšími a najmilšími a bez akýchkoľvek pandemických komplikácií alebo akýchkoľvek, fakt, aby boli šťastné a asi nebudú až tak veselé, ale keď budeme trošku spokojní, tak v rámci možností pekné sviatky vám všetkým. Všetko dobré do Nového roka, samozrejme. Veľmi pekne ďakujem. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.